Som za po.
Gott.
Ciao. Nici? Čiže všetko ti ukazuje na tej jednej strane, hej? Hodiny ako čas? 16:30, hej? No čas, chcem normálny, aktuálny čas na stránke, nevidím. No neni tam hore. Neni, no. Však bol tam, nie? Jebe. No však jebe na tej prednej stránke. A keď zapnem jazdita, viem piču, keď akurát ide. Boha. A to ešte prídeš na to. Možno tam, da, kde sa dá nastaviť, že zobraziť čas. Podľa mňa by to malo. Na piču mi je čas, keď na prednej stránke, keď ju nevidím, keď idem na bicykli, povedz. Čiže 8:40, hej? Toto chceš, hej? Hej. Mne to tiež neukazuje, ja to musím prepnúť až... až... Ale nikde. Tak vyskúšať ešte nastaveniach, možno to není nastavené tam ten čas, že umiestni kde si. Po minule sme pozerali, hore ukazovalo, nie? Ale to si bolo na tej základnej stránke. Môžeš vybrať jazda, nastavenia, tam sa... A na tú stránku sa teraz nemôžeš dostať už. Aha. To si ešte preštuduješ. Pozrieme. Ja mám rýchlosť 15,7. Teraz. 16,3. No. Metre 12,07. Tak kilometre. No. Áno. Áno. A čas mám 34,52, 3, 4, 5, 6. Hej. Pôjdeš, áno. Ktorú? No táto ten snívač, čo som mala. Vieš? Tam je taký plešok, hej? No. To sa musí vysunúť. No, veď musí, ale nešlo mi. Ide mi ráno, odišli tu na... Čo? Som zapol. A to raz vypnem, raz zapnem. Kľúčik si donesla? Bo som toto. My sa Garminom bavili. Nie o to ide, ale tam tú sedmičku chcem doložiť. Ja to postupne robím, vieš, uložím, zazdačo porovím, bo naraz, keď som mal všetko, tak to veľa času. Potom si ešte napíšem výrobné číslo toho Garminu. No, prihlási sa ty, napíšeš toto, uvidím čo ja. Ja sa prihlásim pod druhým heslom.
asi nie, firmware, alebo čo, novšia verzia softvéru. No škoda, že ti neukazuje zatiaľ stúpanie, ten čas. Som myslel, že to bude ukazovať. Všetko. No tam začínajú byť tie rozdiely medzi 200 a 500. Bo 500 je bez snímača, no čo som si dokúpil, aj bez kadencie, hej. No a potom máš 500 HC, ten je ešte drahší a tam máš už aj toto pri tom, hej. No čiže toto moja 200, či moje Mio, je s Edge 500 ako porovnateľné, hej. Bo tam som videl, že tie stránky sa dajú urobiť na 500 v tom postupe. Hej. Tak som myslel, že to ide aj na 200. No nahoď tempo svoje. Ja už idem dávno svoje tempo. Som myslel, že na mňa čakáš. No, ako? No však, když to je rozdiel medzi, asi, ono ti to ukáže na mape. Tú mapku či celú zobrazí, by ti malo, hej? Bo je to tam v tom konekte, 200. Áno. Áno. Podľa postupu sa tam riať. Sto nastúpaných metrov možno. Už asi. Teraz to pôjde rýchlo hore. Rozjebané tie cesty, jak kurva.
kde sa on nenájde. Nie?
25 stupňov je.
nazdar. No a teraz... Čo? To je presne tých 17,5 metra 20 cm.
nejakú pumpu, urobíš stanok. Budeš predávať Garmin. Garmin bez hodiniek. Tam vzadu, pod tú zatačku, ideme hore kopcom. Poď.
Dobrý deň. Vy tady bicyklujete? Áno. Hej. Čiže nemachrujete, iba bicyklujete, hej? Ja len bicyklujem, ty tam Thank you.
Pojdeme po chodníku. Čo? Daj, ak už ideme, nie? Dobrá, no ale tam aspoň môžeme ísť aj vedľa seba, keď... Čo? Po
Čo, koton? Foto. Foto, fotograf. Máš čas. Stoj. Čo to tam vyšlo cez cestu? No? Dajaká lasička vyšla cez chodník. Hej. A doma si vypust tú zadnú dušu. Áno. Po ešte... Po, nastav to poriadne si tu ten plášť, lebo ti hádže. A dreti o brzdu. No plášť ti hádže. Pokiaľ nemáš osmičku, tak ti plášť si nedala dobre. A tak kde si ja mám žiadne koleso také? Osmičku? Také. No tak... Keď vieš, že máš osmičku, mala si mu to tam dať urobiť, boha. Ale to už mi opravoval, čo mi zrovnával, nepamätáš sa? No však je, ale ti na piču asi zrovnal, keď vidíš, ti hádže. Buď ti hádže plášť, alebo máš osmičku. Pozrieš doma. Vidíš, že ti to hádže. Necítiš na zadku, jak ti trhá?
Jebaj tu na cestu. Michal je doma, auto má tu. Normálne poď po ceste, je hotovo.
Kde si?
jeď, jeď. Cesta jak v Amerike. Krásne ti vrčí, to je Amerika tiež. Teraz si dala na ťahši trošku? Ale na ťahši, jak si bala predtým. Tri šesť. Nikdy nechod tak tesne popri autách, keď stoja dajaké. Bo nevieš, keď ti dvere otvorí a najebeš do dverí, rozumieš? Okay. Na to si dávaj pozor. Meter od neho. Bude tam sedieť Štefi a... Tak by mala ísť až do Popradu, nie? Ten most, že vraj tu je dojebány ešte. A už ho spravili. Choď rovno. Tak choď tu. Možno tu urobili asfalt. Po minule len potiaľ bolo. Si pravá, že most je. Asi je už spravený. Som si ešte hovoril, tá boha tu... 300 metrov nehajú ceste rozjebané. Ale ide rovno, na semafóri budeme na čerpení stačiť. Keby ak neboli,
Vidíš, pokiaľ spravili cestu.
Lolo Racing.
Čo, baby? Keby som musím tak dole, bo nemôžem vytrímať. Ale už som jedný.
No a ani ho nevidno, prdí jak. To už je tá srdce. Ne? 33 stupňov. Thank you.
Ideme na pivko? Áno. Či sú už doriebána na čisto? To musíš počkať, alebo sa prispôsobiť semaforu, no. Bicykel si mala ísť do fontány umyť. A si mohla zastaviť sa v cyklomaxe, boha. Ešte majú otvorené. Ale tak prehadzuje ti dobre, tam máš len to, na čo druhé máš. Tam reťazka ti prešmykaš, nevrzga, nič. Koleso máš... Buď máš osmičku, alebo máš ten plášť zle založený, vieš? No tak musíš ho nafúkať len trošičku, potom ho pekne tak prispôsobiť a nie naraz nafúkať, vieš? Aby sadol. No tak potom máš osmičku. Tam ideme. Tam ideme. Normálne na zastávke.
kuriš, kuriš, toto bude na Facebooku, jak svinia.